Všetci hovoria, že by sme nemali súdiť knihu podľa jej obalu, ale robíme to. Prvý dojem je posledný dojem. V tomto videu si povieme, ako robiť lepší dojem či už v práci, v škole, na prvom rande alebo pred davom ľudí. Prvý dojem nám povie, či človek, s ktorým sa rozprávame, je dôveryhodný, dobrý alebo naopak niekto, od koho by sme sa mali radšej držať ďalej. Teraz si povieme 5 trikov, ako zapôsobiť a urobiť dobrý prvý dojem v hociakom prostredí. Ako prvý a základný krok k tomu, aby sme urobili lepší prvý dojem, je reč tela. Nielenže reč tela ovplyvňuje vaše pocity a celkové správanie, ovplyvňuje aj správanie ľudí okolo vás a ich názor na vás. Ľudia vnímajú reč tela bez toho, aby si to uvedomovali. Keď sa s niekým rozprávate a neustále si poklepkávate nohou alebo si v ruke štrngáte kľúčmi, druhá osoba vás bude považovať za roztržitého alebo uzavretého. Všetko je to podvedomý proces, čiže budete musieť trénovať, aby ste to zmenili. Keď sa na budúce ocitnete v situácii, kedy ste nervózni alebo sa hanbíte, spomeňte si na toto video a snažte sa zmeniť svoj postoj. Snažte sa nemať prekrížené nohy, keď stojíte, nehrajte sa s kľúčmi alebo s mobilom. Ruky nechajte voľne pri tele a stojte vzpriamení. Začnite dýchať pomalšie a snažte sa udržovať očný kontakt. Keď sedíte, pohodlne sa oprite o stoličku, poprípade si druhú ruku vyložte na stoličku vedľa vás. Buďte na čas. Dochvíľnosť je kľúč k urobeniu lepšieho prvého dojmu, či už je to pohovor v práci, prvý deň v škole, alebo je to večera s potenciálnou priateľkou. Keď sa chystáte na nejaké stretnutie, vyrazte o niečo skôr, aby ste predišli stresu v premávke alebo problému so spojmi. To, že budete na čas, dá druhej osobe vedieť, že ju beriete naozaj vážne. Snažte sa nepoužívať Môžete hovoriť veci, aké len chcete, ale keď budete za každým slovom hovoriť ľudia vás nebudú brať vážne. Našťastie toto je vec, ktorú takisto viete natrénovať, kľudne aj doma. Tým, že budete precvičovať rozprávanie doma, sami so sebou, sa vyhnete nasledovným problémom pri prednášaní pred stovkami ľudí alebo pri rozhovore s osobou, na ktorú chcete zapôsobiť. Veľa ľudí si myslí, že je potreba neustále rozprávať. Keď vás nenapadá čo povedať, alebo máte len sucho v hrdle, kľudne zastaňte a nechajte pauzu alebo sa napíte. Taktiež to môže prinútiť druhú osobu pokračovať v rozhovore, keď sa jej nepáči ticho. Ďalší krok k urobeniu lepšieho prvého dojmu je váš vzhľad. Viem, že to môže znieť trochu povrchne, ale sami viete, aký dojem na vás spraví upravený a neupravený človek. V dnešnej dobe sociálnych sietí to platí dvojnásobne, keďže ľudia si veľakrát robia prvý dojem už z profilovej fotky. A to isté platí o oblečení. Keď idete na pracovný pohovor, dobrý oblek vám zvýši šance prijatia. Nejde ani tak o to, či je oblek drahý alebo kvalitný. Ide o to, ako na vás sedí. Samozrejme, oblečte sa primerane príležitosti, pretože ísť na prvý školský deň v obleku nie je veľmi vhodné, pokiaľ nie ste riaditeľ školy. A ako posledný tip je už spomínaný očný kontakt. Očný kontakt je veľmi dôležitý. Nechcete vyzerať hanblivo a bojazlivo, ako niekto, kto sa bojí tomu druhému pozrieť do očí. Ale zároveň nechcete vyzerať divne, alebo priam až desivo, keď sa budete pozerať neustále do očí. Najlepšie je si zapamätať pravidlo 80 a 20%. Keď s niekým vediete rozhovor, 80% času sa pozerajte na ňo a 20% času niekam inám. Toto je všetko z dnešného videa. Pamätajte, že všetko chce čas a keď vám niečo z týchto vecí robí problém, pracujte na tom a až potom sa presunte na ďalšiu vec. Ak máte nápad na video, ktoré by ste chceli vidieť, kľudne ho napíšte dole do komentára a nezabudnite dať odber, aby našu tvorbu videlo viac ľudí. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.